Tak, rýchla zdolávačka. Zase som dal trošku 24, takú, čo to bola, nejaká 24 rozpustná, a peletu som dal takú prírodné játra od Václavíka 16 miesto plávačky. Dal som trošku väčší otrh. Dneska je tu trošku viacej ľudí, takže som išiel na nové miesto úplne akože bez zakrmu. Ale na sonáre som videl, že sú tam ryby aj krajšie, väčšie a naozaj parádna ryba, tak sa s nej teším. Zdolávačka nebola veľká, lebo išla ku mne, to len bolo treba navíjať rýchlo, a aby to nebehlo susedovi. A už na brehu sme sa trošku pohrali. Takže teším sa z ryby, super. Chvostisko zase parádny, vyfarbená, zdravá ryba. Čo viacej dodať, tak držím palce aj ostatným. A možno ešte niečo príde. Čaute.